Pekný večer, dámy a páni, vítame vás na dnes druhej tlačovej konferencii po tomto stretnutí medzi AS Trenčín a Legiou Varšava, na ktorej je prítomný tréner AS Trenčín Martin Ševela. Dobrý večer. Tutaj všetkých, tutaj je obecný tréner družiny Trenčína, pán Ševela. A ja najskôr poprosím trénera o všeobecné zhodnotenie stretnutia, nech sa páči. Pekný večer, prajem dámy a páni. A musím povedať, že my sme odohrali vynikajúci zápas naozaj. V takom tempe, aký odpracovali chlapci, dnešný zápas bolo naozaj vysoké, s ktorým sa nestretneme v našej lige samozrejme. Pre nás výborná skúsenosť do budúcna. Tí mladí hráči v našom ústve si musia to pozitívne zobrať naozaj z tohto zápasu. Aj napriek tomu, že sme prehrali, ale môžu byť chalani spokojní sami so sebou, pretože nehali na ihrisku srdce a ja si to strašne vážim, pretože super môže byť aj lepší, možno dá aj gól, ale tá túžba a to srdce, o ktorom sme sa bavili pred zápasom, tak to nechali na ihrisku a z tohto pohľadu ja som samozrejme spokojný. Čo sa týka efektivity, tam sme ale zlyhali, pretože mám pocit, že streleckých pokusov sme mali viac ako super, ale len tá efektivita. Toto je Liga majstrov, Champions League, tu rozhodujú každé detaily a samozrejme efektivita. Nám sa nepodarilo dneska dať góly z tých šancí, ktoré sme mali a bolo ich dosť a super nás potrestal z breakovej situácie, ale taký je futbal. Patria k nemu aj prehry. Ja som naozaj pyšný na toto mužstvo, pretože pracujú chalani na sebe, chcú hlavne na sebe robiť, rozvíjať sa a pokiaľ takto budeme pracovať, tak čaká nás ešte svetlá budúcnosť a samozrejme aj hráčov. Trošku som uletel, pardon. Teraz taką ogólną ocenę meczu powiedziałem. Był to bardzo dobry mecz. Tempo było bardzo wysokie. Jest to dobre doświadczenie dla nas. Zostawiliśmy serce na boisku, ale efektywność była bardzo słaba. Nie daliśmy gol. Mieliśmy dużo strzałów na bramkę, ale nie daliśmy gola. Decydują drobne szczegóły. Nie wiedzieliśmy dać bramkę. Jestem z naszej drużyny zadowolony, z naszej drużyny i nasza drużyna chce zwyciężyć w następnym meczu. Niespodzianką był nowy bramkarz. Jak to ocenia trener? Tak my máme kvalitu na brankárskom poste, aj keď samotný Aďo Chovan má minimum štartov, dá sa povedať, v našej lige, ale odchytal kvalifikáciu 21, kde podržal to mužstvo, ja tie zápasy som videl a čiže tá kvalita je tam. Čiže obidvaja sú kvalitní a je to iba na tom rozhodnutí. Keby som sa rozhodol pre Igora, ja verím tomu, že urobia Igor maximum v tej bráne, aby zabranilo gólom. Takže bolo to moje rozhodnutie na tento zápas dať tam Aďa a ja si myslím, že nesklamal práve naopak, že bol jeden z hráčov, ktorí podali nadštandardný výkon. Bramkarz Chovan łapał za drużynę do 21 lat. Mamy doświadczenia dobre z nim. Podtrzymał naszą drużynę. Była to moja decyzja i jestem zadowolony z jego gry. Nech sa páči, ďalšia otázka. Chciałem prosić trenera, żeby ocenił jakoś przeciwnika, co powiedział na Legii Warszawa, co mu się podobało, czego się spodziewał. Tak, ja som tu není na to, aby som hodnotil supera, ja som hlavne bol zvedavý na mojich chlapcov, ale keď tak v krátkosti by som mohol, že to bolo naozaj silné mužstvo, najlepšie mužstvo Poľskej ligy, najbohatšie, s veľkou kvalitou a to, že ak sme ich mali zmapovaných, to sa odohralo aj na ihrisku, takže nejaké prekvapenie zo strany supera tam nebolo. Nie chcę oceniać naszego przeciwnika, ale jest to bardzo silna drużyna. Jest to najlepsza drużyna w Polsce i najbardziej bogata drużyna w Polsce. Sa páči. Vlado. Martin, čo ťa možno neprekvapilo, akým spôsobom ste až v tom prvom polčase dokázali zatlačiť toho supera a že čo možno chýba tomu mužstvu, aby dokázalo prelomiť tú obranu takým spôsobom, ako dokáže, keď vám toto urobia superi v lige? Co nie było niespodzianką i jak udało się zacisnąć przeciwną drużynę do defensywy.
Tak nás super, dá sa povedať, neprekvapili ničím, pretože sme ich mali dobre zmapovaných. Boli sme pripravení aj na ich kombinačnú hru, takisto aj na štandardné situácie, boli tam nejaké signály, ale čo by sme my potrebovali? Preložte. Przecina drużyna nie była dla nas niespodzianką. Mieliśmy go, tą drużynę przeczytaną i dostosowaliśmy się jego grze. Tak v prvom rade, keď by som to riešil aj možno s týmto zápasom, tak určite efektivita. Tí hráči, ktorých máme, sú nediskúsení, tak jak superoví hráči. A keby som sa vrátil dozadu, tak v minulej sezóne sme mali tu hráčov, ktorí boli skúsení, ktorí mali už niečo odkopané, vedeli zmeniť rytmus hry, boli aj góloví, lebo vykopali nám, dá sa povedať, aj titul, aj pohár. Tých tu teraz nemáme, ale sú tu ostatní hráči, ktorí tie skúsenosti musia zbierať a my sme není klub, ktorý kúpi za veľké peniaze nejakého hráča. Filozofia klubu našeho je trošku iná, vychovať hráčov a posúvať ich potom do lepších, kvalitnejších líg a do mustiev. Takže tá skúsenosť samozrejme nebola, alebo nie je taká v našom ústve, ako by som si predstavoval, ale je to pre nás výzva pracovať hlavne na tej efektivite, ktorá dneska nebola taká, ako by som si predstavoval. Przeciwna drużyna była bardziej efektywną drużyną. Często zmienialiśmy rytmus gry. Niektórzy nasi członkowie drużyny brakowali w tym meczu, ale mamy tutaj drugich, którzy ich zastąpili i będziemy się starali w następnym meczu grać bardziej efektywniej. Nech sa páči. Kedy sa zrodila ten myšlenka, že pôjdete nabekovať do brány, kedy padlo to konečne tvoje rozhodnutie, že áno, pôjdeme, a potom aké vidíš teraz po zápase šance do... Kiedy była podjęta decyzja, że będzie bramkarzem Chowan i jak widzi trener następny mecz, czy zwycięży Trenčín? To záverečné rozhodnutie padlo až dnes do obeda. Som sa rozhodol pre Aďa. Ale do budúcna uvidíme. Je výborné, že máme dvoch vyrovnaných brankárov. Takže je to teraz, dá sa povedať, ešte otvorené, čo sa týka do budúcna. Igorovi možno aj nevyšli tak zápasy, jak si aj on sám predstavoval a ja som sa rozhodol, že bude dobre pre tento zápas, aby si to možno pozrel z lavičky, aby on podporil teraz naopak Aďa Chovana, ktorý ide do brany a Igor si svoju úlohu splnil v dnešnom zápase z pozície dvojky, ale nikde není napísané, že nebude chytať ďalšie zápasy, takže je výborné, že konkurencia je na brankárskom poste a ja by som privítal takú konkurenciu väčšiu ešte možno aj v poli, kde by som mal ja viacej možností zareagovať potom do zápasu. Decyzja o bramkarzowi była podjęta dzisiaj przed południem. Do przyszłości jest dobrze, że tutaj są dwóch ludzi, mamy na to pozycję, bo jest konkurencja. Przywitałem by, gdyby była taka dobra konkurencja też na innych pozycjach w drużynie. Šanci ešte máte. Akým šanci? Na postup teraz za tohto stavu. Aha. Tak my sme išli s cieľom dneska neinkasovať gól. Sme ho dostali, tak to nás samozrejme mrzí, ale je to ešte otvorené. Neprehrali sme o 2 ani o 3 góly. Nám sa hrá lepšie, dá sa povedať, aj vonkajšie zápasy. Takže pokiaľ by sa nám podarilo tam streliť nejaký gól, tak je všetko otvorené. W dzisiejszym meczu mieliśmy zamiar nie dostać bramkę, to nie udało się, ale nic nie stracone, bo nie dostaliśmy 2 lub 3 bramky. Presne ak hovoríte, prečo nie? Poučili sme sa z predĺžských zápasov, čo sa týka hlavne v defenzíve, kde sme inkasovali iba 1 gól oproti minulým zápasom a tú ofenzívnu časť alebo fázu, ktorú sme mali v minulých zápasoch, sa nám dnes nepodarilo. Ale všetko je otvorené. Určite áno. Ja by som to nedával ani na nejaké percentá, ale možno niečo vymyslíme do odovetného zápasu, budeme sa snažiť supera možno niečím prekvapiť a urobiť taký maličký zázrak, pretože je to naozaj náš sen posunúť sa ďalej a pokiaľ máme možnosť snívať ešte, tak my budeme.
Pytanie było, że Trenčín ma lepsze mecze, gdy gra na zewnątrz, na boisku przeciwnej drużyny i dlaczego nie może wygrać też i trener jest optymistą, dostaliśmy tylko jedną bramkę i wszystko jest otwarte i może będzie zwycięstwo. Nech sa páči, Vlado. Martin, prvá otázka. Myslím si, že ste podali výrazne lepší výkon, ako ste podali tých zápasov z Olympiou na tej hre. A druhá, že skritizoval si najmä tú efektivitu, ale ak si dobre pamätám, tak sa dostal do 2 šancí Nikolič, čo je v podstate taký obávaný kanonier, že či to ti trochu nevadí pri tej prvej, tam si pamätám, bola prílišná prihrávka, bola taká ťažká a podobne. V podstate. Byliście lepsi niż w meczu z Olimpią, ale Mikovič dostał się do 3 takich szans w pierwszej połowie. Dlaczego tak stało się? Určite to boli kvalitnejšie zápasy, alebo kvalitnejší zápas tento ako v zápasy, čo sme hrali s Lublanou. Aj výborné, že sme sa dokázali poučiť z tých chýb, aj keď bola chybička v 7. minúte, Kubo Holubek to dával krížom, kde Nikolič sa dostal do šance po našej chybe, ktorú sme vlastne, zlá rozohrávka tam bola a mohli sme to riešiť samozrejme jednoduchšie smerom hore a to je kvalitný útočník Nikolič, je to reprezentant svojej krajiny, takže nie nadarmo je v takom výbornom mužstve, ako je Legia a ja môžem len závidieť trénerovi takého útočníka. Był to lepszy mecz. W 7. minucie po naszym błędzie dostał się do szansu i ja mogę tylko zazdrościć takiego dobrego gracza. Ďalšia otázka, nech sa páči. Či negatywną stroną jest ta szerokość tej kadry, bo trener mówił o tej konkurencji w kadrze, że jest mniejsza niż na tej pozycji bramkarza. Samozrejme, rád by som aj ja prijal ešte väčšiu konkurenciu v mužstve. Tá šírka kadra nie je taká ešte, ako by som si aj ja možno predstavoval a požadoval, ale pretože na lavičke boli iba tí noví chalani, ktorí prišli, ktorí ešte sú není naozaj pripravení naskočiť do takýchto ťažkých zápasov a boli tam chlapci, ktorí nás posilili z dorastu. Takže uvidíme. Ešte prestupový termín je otvorený, ale konkurencia je vítaná na každom jednom poste, pretože posúva toho daného hráča, keď sú zdvojené posty, aby na sebe ešte viac pracoval, viac makal. Možno sa rozvíjal aj viac mimo tréningu, vo svojom osobnom voľne, pokiaľ chce hrávať, ale zatiaľ ešte tá kvalita nie je taká, ako by som si predstavoval, ale budeme my s hráčmi robiť, budeme ich rozvíjať my na tréningu a pokiaľ sa nám podarí dostať do kádra hráčov, ktorí budú konkurencie schopní ešte zvonku, tak ja to len privítam samozrejme. Przywitałbym, gdyby była większa konkurencja w drużynie. Mamy dużo nowych graczy. Kilka z młodszych graczy przeszło do naszej drużyny dorosłych. I przywitałbym, gdyby była większa konkurencja na tych postach i będziemy na tym pracować, żeby się to polepszyło. Nech sa páči. Ešte otázka, Matúš Bero spravil pred zápasom s Legiou veľký prestup, svoj, dá sa povedať, životný. Čo si na ňom videl, mohlo to nejak ovplyvniť nejak možno pri tom zakončení, alebo plne sa sústredil na tú, a videl, že chcel dozdať stále tam sníci. Pytanie na gracza, który przestąpił z innej drużyny, jego życiowe przestąpienie do innej drużyny? Ja myslím, že absolútne nie. Matúš je tímový hráč a predviedol to aj dnes, šprintoval hore-dole, čo mu je vlastné. Matúš má výbornú mentalitu, je rodený šampión, môžem povedať, a dneska to odviedol aj na ihrisku, že sa mu nepošťastilo dať gól, je samozrejme smolné pre nás, ale pokiaľ bude tu, ja budem od neho vyžadovať takisto maximum, ale ja si myslím práve, že naopak, že už keď má prestup podpísaný, tak môže mať čistú hlavu a môže sa venovať povinnostiam, ktoré má zatiaľ ešte v AS Trenčín.
Pytanie było na tego gracza Matusza. On jest dobrý, neudało mu się dać bramkę w tym meczu, ale jest dobry i wierzymy, że w następnych meczach mu się uda dać bramkę albo będzie lepiej grać. Nech sa páči, Vlada. Martin, keď človek vidí Rabia, tak má pocit, že ešte nenahraditeľnejší pre vás aktuálne ako Matúš. Čo hovoríš na to, akým spôsobom sa on konkrétne vyrovnal s tou konkurenciou Ligy majstrov? Rabiu je top hráč, 100%. Je radosť sa pozerať na ňo. Ja len budem rád, aby bol zdravý, aby mu vydržali členky kolena, pretože keď superoví hráči tiež vidia, že je kvalita u supera taká enormná, ako má Rabiu, tak možno príde aj nejaký tvrdší súboj. A ja som šťastný, že Rabiu je v našom týme, že dokazuje tú svoju kvalitu v každom jednom zápase a takisto posúva aj nás ako tým smerom hore. Takže k Rabiu mu len naozaj len tie pozitíva. Samozrejme, možno majú nejaké hluché chvíľky v tom zápase, ale nikto nie je dokonalý. Ale chceme sa my všetci k tej dokonalosti približiť. Pytanie na gracza Rabia, jak grał w Ligę Mistrzów. Bardzo dobrze się patrzało na niego. Chciałbym, żeby był zdrowy, żeby nie ucierpiał jakiś uraz, poranienia. Cieszę się, że jest w naszej drużynie i wylepsza naszą drużynę. Jest lepsza, gdy on gra w naszej drużynie. Nech sa páči. Aldo Baez je späť v Trenčíne. Dnes ešte bol mimo, ako možno vidíte jeho možný štart v odvete alebo v ďalších zápasoch. Baez zwrócił do drużyny, jak trener widzi jego miejsce w drużynie w następnych meczach? Včera sa nám nepodarilo doladiť papierovo ešte Alda Baeza, čo sa týka predkola Ligy majstrov, pretože musíte to urobiť 24 hodín pred výkopom, čiže do odvety nebude použiteľný, ale pre Ligu použiteľný bude, ale samozrejme bude záležať v akom stave je. A akurát môžem povedať takú perličku, že dneska mal taký individuálny jeden tréning a trošku fúčal, takže bude musieť ešte zabrať, aby urobil konkurenciu hráčom, ktorí sú v základe. Baez jeszcze nie ma papiery w porządku i w meczu następnym z Legią Warszawa nie będzie grał i troszeczkę kondycja jest taka niższa, będzie musiał dorabiać. Co nie povedal. Mňa by zaujíma, že či by dnes hral, ale po druhou polovicou si mi asi odpovedal, že nie. Od začiatku by nehral, ale tým, že pozná náš štýl hry, bol tu, vieme, čo od neho čakať, on vie, čo od nás, tak na nejakú časť zápasu pri konci by bol použiteľný na striedanie. Takže pokiaľ by boli papiere v poriadku, tak je to hráč, ktorý má svoju kvalitu, samozrejme. Vieme, nie nadarmo bol v Slávii, nie nadarmo v Sparte, len momentálne, v Spartaku Trnava. Ale pokiaľ odišiel naspäť do Slavie, tak trénoval iba s B-tímom. Takže nemám nejaké bližšie informácie, aký tam bol tréningový proces, aká intenzita, takže bude musieť sa začleniť najprv medzi nás a pomaly mu budeme samozrejme dávať priestor, aby tú svoju kvalitu predviedol aj na ihrisku. Myslím, že toto ani nepotrebujeme prekladať, pretože to je viac zaujímavé pre slovenských novinárov. Tréner Legie povedal nám v rozhovore, že si nezaslúžili vyhrať, že si myslí, že si nezaslúžili vyhrať, takže čo na to hovorí a či taká vec, ktorá sa poteší pokrytom, že si Trener Legii powiedział, że zwycięstwo nie było zasłużone. Co na to mówi trener? Tak je to potešiteľné aj pre mňa ako pre trénera, ale aj pre nás ako klub, pretože je super, že po takom zápase, možno aj emočnom, vypätom, sa nájde tréner, ktorý reálne a triezvo zhodnotí to, čo videl na ihrisku. A jak tak počúvam, tak presne to sa aj stalo. A je to možno taká vzpruha pre nás do odvetného zápasu, pretože tú kvalitu, ktorú sme predviedli, tak super ešte môže mať obavu z nás, pretože tie pokusy strelecké tam boli, vyložené šance tiež boli na našich kopačkách a pokiaľ popracujeme ešte na tej efektivite, samozrejme trošku šťastia tam potrebujete, pretože Matúš ten volej, čo trafil priamo do brankára, ak by to išlo možno trošičku vedľa, tak ten výsledok by bol opačný, ale taký je fotbal. No. Bardzo się cieszę.
že tréner ocenil meč reálne. Były szanse, efektywność była. Gdyby była efektywność i trochę szczęścia, to moglibyśmy też zwyciężyć w tym meczu. Ešte nejaká otázka? Pokiaľ, nech sa páči. Možno už len jedna, predovšetkým v prvom polčase, ale aj v druhom. Zdalo sa, že ste sa snažili využívať najmä tú ľavú stranu. Bol to nejaký zámer, alebo to tak jednoducho vyplynulo z hry, že Rádio to tak rozhadzoval? Staraliście się grać w większości lewą stroną, czy to był jakiś zamiar, albo co to było? Co to bylo? Rabiu je tomu na vine všetkému, pretože odo mňa mal úlohy, aby zapájala druhú stranu. Takže Rabiu pôjde na osobný pohovor so mnou, pretože nemôžeme hrať iba cez jednu stranu. Keby sme hrali možno cez tú druhú, tak by sme boli efektívnejší. Ale momentálne Kalu je niekde inde ako Aliko Bala, čo sa týka kvality. Aliko samozrejme pomaličky napreduje takisto, potrebuje dostávať šance, ukázať tú svoju kvalitu, ale Kalu je pre nás momentálne krídelník číslo 1, tak možno preto aj Rabiu ho doťahalo trošičku na tú stranu, kde bol Kalu. Ogólnie to nie było dobrze, że grało się po tej lewej stronie, ale tak jest sytuacja taka była. Rozumiesz? Fanúšikovia Legie dnes ukázali veľkú kvalitu na tribúnach, kde možno dôležité naladiť tých hráčov aj z toho psychologického hľadiska, lebo v tej Legii to bude, v tej Varšave to bude o mnoho lepšie. Kibice byli dobrzy za Legię, czy to będzie miało jakiś wpływ na mecz w Warszawie? Tak ja môžem povedať, že my sa na tento zápas tešíme, pretože nikto z nás ešte nehral pred takou kulisou. A už vieme teraz, že tam bude vytvorená výborná atmosféra. Dokázalo to dneska možno tých 600 fanúšikov, hostí, ktorí tu boli. A pre nás to bude naozaj zážitok, ale je dôležité samozrejme hráčov na to upozorniť, že bude tam burlivé prostredie a snažiť sa ich namotivovať tak, aj po psychologickej stránke, aby sa venovali iba futbalu a aby nepodľahli možno tlaku, ktorý pôjde z hľadiska. Ale my to bereme ako výzvu. Je to ešte všetko otvorené, aj ten druhý zápas. A pokiaľ by sa nám podarilo, jak som povedal, streliť nejaký gól, tak možno aj tí fanúšikovia, nehovorím, že sa otočia, určite nie, ale fanúšikovia nemajú radi prehry. A preto to zdôrazňujem, keby sa nám podarilo, tak možno by tam bol nejaký pískot. Tým pádom by bol vyvíjaný tlak na domáce mužstvo a nám by sa možno hralo lepšie, ale to je všetko v takej teoretickej rovine teraz. Cieszymy się, wierzymy, że tam będzie dobra atmosfera. Dzisiaj było 600 gości tutaj i w Warszawie będzie dużo więcej, będzie bardziej burzliwa atmosfera. Będzie to może takie psychologicznie na nas nacisk robiony, ale jest to dla nas takie wezwanie, żeby zwyciężyć w tym meczu. Ešte nejaká otázka? Pokiaľ máte otázku, nech sa páči teraz, pretože tréner nebude po tlačovke k dispozícii na individuálne rozhovory a teda ďakujem za pochopenie, takže máte možnosť. Pokiaľ nie, ďakujem trénerovi aj vám za účasť na tejto tlačovke.